Zdraví vás Imperiacraft a vitajte pri mojom historicky číslo 2 videu. V podstate pri mojom historicky prvom tutoriáli. Ako ste už mohli vidieť v týchto troch programoch, bude to Minecraft. A ukážem vám, pokúsil by som sa vám ukázať, ako dať do Minecraftu textúru. Sľubil som vám najprv Minecraft, keďže ma môj kamoš nedal ešte na whitelist jedného jeho serveru, kde si môžete prísť zahrať, samozrejme. Tak proste sa tam nedostanem, tak robím toto. Poďme na to, nebudem vás zdržovať. Takže existujú dva druhy textúr. Prvá je HD a druhá je len taká normálna. Začneme od tej najľahšej, čo je tá normálna textúra. Takže tá normálna textúra je vlastne táto. Tu je tá HD, hej, ako je tu napísané. Takže tá normálna textúra sa dáva takto. Do štartu si napíšete percento app data percento. Vyskočí vám roaming, ktorý otvoríte. Potom tu máme Minecraft, ten si otvoríme, texture pack a jednoducho to tam hodíme. Je to tam. Takže už by to ako malo ísť a ďalej vám ukážem, ako dať ten HD. Budeme na to potrebovať MC Patcher HD 1.4.7. Takže si ho otvoríme, spustiť, počkáme, kým sa vám to načíta, počkáme, poď črep, makaj. Tak, OK, sme tu. Dáme si jednoducho OK a patch. Už len počkáme zase na môj črep. No poď. Hej, ako môžete vidieť, je to totálny črep počítač. OK, máme 100%. Hej, takže tuto máte môj čreptík. A som chorý, takže cítim sa absolútne pod psa. Je dobré, že máme prázdniny. A hej, takže tu je ten môj črep. OK, to vás nebude zaujímať. Dobre, toto máme. Takže toto si môžeme vypnúť a spravíme to isté ako predtým. Takže si otvoríme Minecraft Texture Pack zložku. Percento app data percento roaming Minecraft Texture Packs a hodíme aj túto Míša HD. Je to tam a už by to malo ísť, takže si to môžem vypnúť a modlím sa, aby toto video neskončilo failom. Takže otvárame Minecraft a modlím sa k všetkým bohom počítačov, nech to ide. Tak poď črep. Super. Takže sem si dáme proste balíčky textúr a máme sem tie dve textúry. Proste si ju zvolíme. Ja už mám túto, je to moja obľúbená, dáme OK. Zas chvíľka čakania a také jedno storočie. Dobre. Takže to je všetko. Zdraví vás Imperiacraft a vidíme sa na budúce.